V novembri minulého roku neznámi vandali poškodili jeden liatinový stĺpik reťazového oplotenia pri dome svätej Alžbety. Mestu však trvalo pol roka, aby ho dalo opraviť. Až po 6-mesačných peripetiách stĺpik od pondelka stojí na svojom mieste. Košice dnes upozornilo mesto na poškodený stĺpik už v novembri minulého roku. Mesto prislúbilo nápravu v najkratšom možnom termíne. Od poškodenia stĺpika však prešiel dlhý čas, preto sme sa rozhodli opäť osloviť magistrát a zistiť, kedy dôjde k náprave. Jozef Marko, vedúci referátu styku s verejnosťou a médiami, nám povedal, že oprava a osadenie stĺpiku trvali dlhšie, ako očakávali. Nám stačilo iba 30 minút, aby sme bez problémov našli odborníka na zváranie zliatiny. Samotná konštrukcia jednotlivých segmentov v starom meste pozostáva zo šedej liatiny alebo z oceloliatiny. Spôsob zvárania pri poškodení si vyžaduje špeciálnejšiu činnosť, to znamená, že zvárača s dostatočnými skúsenosťami, a v druhom rade sa používajú na to špeciálnejšie elektródy. Mestu odborníci neodporúčili použiť technológiu zvaru, ktorá vzhľadom na použitú liatinu dutého stĺpika nie je dostatočne trváca. Preto je pripravené umiestnenie stĺpika na pôvodné miesto inou technológiou, ktorá by mala odolať prípadným nárazom a zabezpečiť väčšiu stabilitu stĺpika. Podľa Barvirčáka oprava nie je náročná a robia ich bežne. Tým, že máme dostatočné skúsenosti v tejto oblasti, pokiaľ by sa mesto obratilo na nás, vo veľmi krátkej dobe vieme túto činnosť realizovať bez nejakých problémov. Na otázku, prečo mestu trvalo pol roka, aby poškodený stĺpik bol opäť na svojom mieste, Marko odpovedal, že riešia milión iných problémov obyvateľov Košíc. Myslím si, že pokiaľ správca tejto lokality by využil všetky dostupné informácie a obratil sa na odborníkov, na špecialistov, myslím si, že táto záležitosť by bola minulosťou. Dušan Bodnár a Jana Hrabčáková, Televízia Košice dnes.